Hlavný organizátor Rodinné centrum Drobček pripravilo už štvrtý ročník Míle pre mamu. Akcia bola v Námestove na nábreží Oravskej priehrady. Pre všetkých účastníkov bol pripravený bohatý program, ako napríklad Robo Hulej a kapela Spod Budína, Elá Hop, pouličná show, trojkolkári, skákacie hrady, balonár, súťaže, tvorivé dielne, ale aj koníky a hasiči. Niekoľko desiatok ľudí prešlo spolu aj symbolickú míľu. Spoločne tak vzdali úctu všetkým mamám.